Dovoľte jeden návrat k relácii, kde smeráci určovali diagnózy a ponúkali riešenia. Richard Takáč v relácii mal starostlivosť o môj zdravotný stav, určil diagnózu a upozornil ma na, že či som si nezobral lieky. Zbudilo to až huronský smiech, však všimnite. Nedali ste si dnes tabletky? Zabudli ste si ich dať? Naozaj tá simplexnosť niektorých ľudí zaraža, obzvlášť ma prekvapuje, že to je mladý človek. Tibor Gašpar zároveň v tej relácii už aj ponúkal riešenie. Ja si myslím, že tú kazajku si dnes zaslúžite vy, pretože vy ste sa pomiatli, normálne ste sa pomiatli. Počuli ste, zvieracie kazajky. Takže áno, bola taká doba, kde vlastne nepohodlných zatvárali a do všelijakých ústavov. Dobre, ale však ja si myslím, že verejnosť má právo vedieť, aký je stav, aj zdravotný stav človeka politika, tak teda sa priznám. Priznám sa, že mám také dlhodobejšie problémy, snažím sa ich nejako riešiť. Mimochodom, ja som nemal žiadne problémy, bol som zase povedať, že neškodný a nič nestojaci zdravotnú poisťovňu. Ja som mal na strednej školy, sme si vybavovali, k lekárovi som chodil kvôli marotkám, že sme sa chceli ujať, sme si vymýšľali. No až potom, teraz po nejakých 30 rokoch, začínam mať problémy, bol som aj na vyšetrení a áno, beriem aj tabletky. Takže ďakujem pánovi Takáčovi, že na to upozornil, lebo v tomto som fakt nezodpovedný, lebo ja som si ich zabudol dať. Takže bol som u lekára, u lekárky, u obvodnej, mám dlhodobo taký diskomfort, poviem pravdu, v žalúdku a v oblasti brúcha. Zatiaľ teda mi predpísala tabletky Ozion a Algifen, tak neviem, či teda tieto myslel, tak tieto tabletky by som mal užívať. Následne som bol u gastroenterológa a ten mi, priznám sa, tiež nejaké lieky predpísal na žalúdok, len som si ešte nebol vybrať. Takže áno, asi treba dodržiavať nariadenia lekárov. Držte mi palce a verím, že to je len také nejaká momentálna indispozícia. Ináč v ten deň, keď bolo to TA3, tak som bol aj na MR-ku ráno, ktoré som si mimochodom platil, lebo ešte kde som bol na MR-ku, nemajú zmluvu so Všeobecnou, čiže som platil 250-60 za nejakú kontrastnú látku. Tak je to podľa mňa celkom dosť, ale dobre, tak možno keď ja zaplatím, iní možno to budú mať stále zadarmo. Takže prajem všetkým, aby proste boli zdraví, aby nemali problémy. A tu by som chcel poprosiť aj smerákov, ale neviem, či sa to dá. Bojím sa, že keď som videl ten hurovský smev, že či to padne na úrodnú pôdu. Žijeme taký nešvára, špeciálne taká, že je v tom povestný. Váš priestor by bol asi v cirkuse a nie v politickej diskusii. Počkajte, držme to. Tak trochu pometený Šimečka. Musíte si dať silnejšie lieky. Každý je tu pre neho blázon, to už pomaly jak ten, čo je ten vtip. Viete, že v rozhlase hovorí, že nejaký blázon ide proti smere po diaľnici a on hovorí, že keby jeden, všetci. No takže pre Takáča som blázon už viackrát, dokonca aj Šimečka je už nejaký poloblázon. Všetci sme tu blázni, ale by som naozaj chcel upozorniť, dávajme pozor na toto určovanie diagnóz. Od toho sú tu odborníci. Ak bola pandémiou 20. storočia rakovina, tak pandémiou 21. storočia budú choroby zo stresu, psychosomatiky. Naozaj psychické choroby, dávajme pozor, je toho veľa, duša vie bolieť, niekedy treba vyhľadať odbornú pomoc. Takže tí, čo potrebujú, proste nesmieme stigmatizovať, nesmieme to obracať na takéto šaškovanie pred kamerami a huronské smiechy, že či si niekto zobrá tabletky. Niekto si asi musí zobrať tabletky. Naozaj niekedy to nepomôže asi nejak terapeuticky, ale už to treba medikamentózne riešiť, takže ja som sa z toho fakt nesmiel. A naozaj zachovajme nejaký odstup. A skončím s tým, že sem tam sa ma ľudia pýtajú, že ako to zvládam, že zvládam aj ten stres a teda, že aj treba s diskusiou so smerákmi. Odporúčam nenalievať sa alkoholom, smere majú v tom celkom asi skúsenosti, z toho viete byť potom taký brunátny, červený a napuknutý. Môj recept na to je 2-3 do týždňa chodím s obsom na dlhé prechádzke cez Kalváriu v Bratislavsku, tam sa pomodlím, tí, čo sa vedia, prípadne vedia, o čom hovorím. Snažím sa čítať, to mi pomáha a snažím sa zdravo stravovať. Takže ja mám taký recept, ale nevylučujem, že sú proste ľudia, ktorí sa to takýmto spôsobom zvládnuť nedá a je potrebné vyhľadať odborníka. A prosím vás, naozaj ešte nestigmatizujme tých ľudí, ktorí takúto pomoc potrebujú.